Čaute, mám tu pohon, to je toto, čiastočne vypletený, je to 28 palcový výplet, to je pre cestné bicykle, no a výplet, teda RAF by mal byť dvojstenný, no není to tu ako vidieť, ale je dvojstenný, aby bol dosť silný a všetko, aby sa nezohol hneď. No, špice by mali sa takto byť cez seba, takto sa dotýkať, tak je to také spevňujúce, potom sa neodtahujú. No a mám to tu aj zle hneď, jak tuto, tu je to zle, takto je to zle, takto, no. A takto je to fajn. Ešte to nemám dotáhnuté, takže to je také voľné. Potom to všetko dotáhnem, keď si to nastavím. Do kopcov by som dával menší, tak 26 palcové, aby neboli veľká páka na vidlicu. Aj vácie otáček mám, motor je v otáčkach. Potom, keď to už mám všetko takto hotové, to už len docentrujem, aby nebehalo do boku, nelokálo. No a nasadím plášť. Smer, no zistím tak, podľa voľnobežky. Kde sa ľahko točí. Takže toto bude smer. No. Takže návod som dal podľa webu Ivelo, tamto je všetko jak vypleta sa to jak klasické koleso na bicykel, nič zložitejšie, len mať pevnejšie súčasky, špice, RAF, dvojstenný. No, ja som vyplítol podľa toho tento. Sa nabíja. Nabehal som na 2000 kilákov, jamy, musel byť seky a nič tomu není. Ani minimálna osmina, nič, takže tak by to malo byť.